Väčšina z nás používa Microsoft Teams a Microsoft Teams je úplne ideálny spôsob, ako interne zdieľať dokumenty. Takže klasicky si napíšeme nejaký príspevok, či už to bude v rámci konverzácie alebo v rámci chatu. A dôležité je, že keď kliknete na tú druhú ikonu tej sponky, aby ste prepojili dokument, tak prvé, čo vám vlastne ponúkne Teams, sú posledne upravované dokumenty, ktoré máte uložené na OneDrive. Samozrejme, môžete zmeniť úložisko. A tým, že daný dokument pripojíte, tak vlastne ho necháte zdieľať potom ďalším kolegom, respektíve sa pripojí do zložiek medzi ostatné dokumenty daného vybraného kanálu. Tento spôsob je spôsobom, ako bezpečne zdieľať dokumenty, pretože kedykoľvek viete odobrať daný prístup. Daný súbor je prístupný všetkým kolegom a automaticky na ňom môžete spolupracovať viacerí z týmu. A po prípade, ak to vaše IT nastavilo takýmto spôsobom, tak daný dokument môžete zdieľať aj s externými ľuďmi, ktorí sú pripojení v daných Teamsoch. Keď sa prekliknete do zložky súbory, tak tam to už potom vidíte a dokážete daný súbor otvoriť či už v desktopovej aplikácii alebo na webe, prípadne priradiť prístupy ďalším ľuďom, ktorí by využívali nejaký vybraný špecifický kanál, ktorý by mohol byť uzamknutý.